Pekný dobrý večer. Už teraz len dokončím to, čo som začal ešte včera na chate. Trošku to zhrniem, vlastne to, čo bolo povedané včera. Tá pointa bola tá, že našim cieľom ako iniciatívy nikdy nebolo to, aby sme my suplovali našu verejnoprávnu televíziu. Ale tým, že teda oni nereagovali, tak sme si povedali, že skúsime priniesť aspoň teda ľuďom aspoň nejakú obdobu takejto diskusie, ktorú sme si predstavovali. Akože veľký a zásadný rozdiel bol samozrejme, že v RTVS-ke my sme navrhovali spolu s našimi signatármi, aby bolo 5 diskusných relácií, kde by sa rozoberalo 5 veľkých tém. To už je potom niečo úplne iné, keď to máme organizovať sami, pretože tie naše možnosti časové, finančné, organizačné a tak ďalej nie sú také, ako majú naše komerčné alebo verejnoprávne televízie, čiže my sme mali v podstate prostriedky, čas a energiu na to, aby sme spravili jedno takéto vysielanie, preto sme si museli zvážiť, že či tých tém bude menej, či tých hostí bude menej, alebo naopak skúsime venovať tomu maximálny možný čas, taký, ktorý je ešte únosný, zaiska toho, aby si to ľudia pozreli a skúsili tam teda dostať toho najviac, čo sa dá, pretože sme vedeli, že je možné, že už sa niečo takéto nebude opakovať a že už toto bude vlastne taký jediný výstrel, ktorý máme v tomto smere. Čiže to je naozaj také stručné vysvetlenie aj toho, čo ľudia sa pýtali alebo nejak tak vlastne komentovali veľmi často, že prečo bolo tak veľa tém, prečo sme to, či by to nebolo napríklad lepšie rozdeliť. Samozrejme, že by to bolo lepšie rozdeliť, len ako som už spomínal, to potom obnáša určité veci, ktoré na to nadvedú, to znamená ďaleko viac financií, ďaleko viac času, ďaleko viac energie. A takisto aj čo sa týka tých časových limitov, tak práve preto aj sme z toho stihli čo najviac, tak my sme našich pozvaných hostí na to dopredu samozrejme upozornili, že tie časové limity budú, boli z dvoch dôvodov. Prvý bol ten, že čo sa týkalo tých základných otázok, tak tam sme chceli, aby to bolo vyvážené, to znamená toľko času, koľko bolo vyhradené na tie dokrutky s provládnymi zúčastnenými, tak toľko sme vlastne presne toľko istého času mali aj oponenti, ktorí boli priamo prítomní v online diskusii. A už to bolo na nich samozrejme, ako s tým časom naložia, ale my sme samozrejme, ako som už aj spomínal, zohľadňovali to, keď náhodou sme im do toho vstúpili alebo keď tá časomiera sa spustila skôr, tak sme im ten čas nejaký pridali, aby sa to dorovnalo. Bolo veľmi zaujímavé to, čo možno ľudia teda nevideli. My sme mali vlastne v ušiach taký ten odposluch, aby sme boli spojení s režiou a s našou pani režisérkou. A to bolo také podarené, lebo väčšinu času, čo sme my počúvali, zatiaľ čo vy ste pozerali tie vstupy a tie odpovede tých našich hostí, tak väčšinou my sme mali v uchu už rozprávať dlho, už sme cez čas, už sme v skoze, treba ho prerušiť, treba nám ísť ďalej a tak ďalej. Čiže to bolo také milé, že áno, samozrejme pani režisérka dohliadala na to, to bola aj úloha, aby sme časovo neutekali naozaj niekde, kde netreba, ale naozaj my sme sa snažili teda v rámci možnosti nechať tých ľudí dopovedať a teda dať im ten čas, ktorý sme im občas možno zobrali niečím. No a čo sa týka potom možno aj niektorých takých tých vecí spojených s tými dokrútkami, ste tam upozorňovali napríklad na to, že možno by bolo dobré, keď tam bol čas, možno, alebo teda dátumy tých dokrútok, áno, samozrejme, bolo by to lepšie, len naozaj my sme boli teraz s tým, že sme si to chystali a pripravovali sami, tak to bolo veľmi náročné toto doriešiť a spraviť to tak, aby sme tam dostali všetko to dôležité, čo sme my teda za dôležité považovali. Ale napriek tomu si myslím, že sa to v celku podarilo a že zároveň vlastne, ako sme pracovali s tými materiálmi, s tými dokrutkami, tak sme si uvedomili, že je to taká veľmi dobrá, alebo teda je to taký veľmi dobrý prierez tými obdobiami, ktoré sme mali a ktoré sme zažívali a že vlastne je to možno taký materiál aj trošku dokumentárny, taká pripomienka naozaj toho, že čo sme tu mali, ako sme tu mali a že to možno zostane ako taká pamiatka na tieto veci.
Takže sme to trošku brali aj z tohto pohľadu a preto tam možno boli niektoré reportážne veci, aby sme trošku vykreslili tú dobu a pripomenuli si ju v nejakom kontexte. Čo sa týka toho, že sú veľmi milé od väčšiny ľudí, že sa tešia na ďalšie vysielania a na ďalšie teda relácie. No, toto je niečo, s čím my sme teda nepočítali. My sme si povedali, že jednu takúto online diskusiu sme schopní dať dokopy s tým, čo máme k dispozícii. A to sme naozaj veľmi radi, že sa to podarilo, pretože tam mohlo toľko vecí zlyhať, či technicky, či akokoľvek, že naozaj je to zázrak, že sa to podarilo. Ale robiť toto na nejakej pravidelnej báze alebo robiť nejaké ďalšie vysielanie a tak ďalej, tak to je vec, ktorú sme ani nemali v pláne jednak a ktorá, keby sme ju aj chceli riešiť, tak vôbec teraz netuším, že akým spôsobom. Nad týmto by sme sa museli my nejak tak zamysleť, že čo sa dá spraviť, pretože my nie sme televízia, ani nemáme ambíciu nejak suplovať televíziu. Naďalej sa mienime koncentrovať na to, aby tie diskusie išli do priestoru, kam patria, to znamená na pôdu našej verejnoprávnej televízie, čiže naozaj náš apel bude práve aj po tejto diskusii na to, aby sa takéto diskusie konali a aby sa konali v tom režime, ako sa majú konať. To znamená s pluralitným zastúpením a aby sa naozaj prebrali všetky dôležité témy, ktoré sa prebrať majú. To, čo určite spravíme, je, že ešte pripravíme vlastne výstupy z tejto relácie, takže to rozdelíme na témy a že spravíme zrejme 7 samostatných videí, ktoré teda, že toto dlhé 3,5 hodinové video rozdelíme na 7 samostatných častí podľa tém, kde možno doložíme niektoré veci, ktoré tu chýbali, či už nejaké ešte materiály, či sa môžu opraviť potom práve tie veci, alebo doložiť napríklad titulky tam, kde pána doktora Bukovského nebol rozumieť kvôli tomu, že tam ten mikrofón haproval. To je našťastie naozaj jediná technická vec, ktorá nastala. Napriek tomu, že samozrejme my sme aj deň predtým mali ako testovacie pripojenie, aj sme to skúšali, aj vlastne v ten deň tí ľudia vlastne už sa popripájali dopredu, ale jednoducho sa to stalo, takže už počas vysielania už to nebolo možné riešiť, keďže sme išli naživo. To je práve ďalšia vec, že to bolo také dosť veľké sústo aj pre nás všetkých, lebo určite by bolo jednoduchšie ísť zo záznamu, natočiť si to a potom vychytať práve takéto veci, ale zase by možno ľudia to nejak kritizovali, že to bolo zo záznamu a že to možno bolo upravované a korigované, tak to si to mali možnosť pozrieť live. A vedeli sme, že sú tam teda aj rizika spojené práve s týmto, že keď niečo vyskočí, tak už je to potom ťažko je na to reagovať a je to ťažko opravovať, ale si myslím, že toto sa zvládlo v pohode. No a k tomu, že čo naozaj potom ďalej, to ešte nám dajte nejakú chvíľku, aby sme to nejak premysleli, lebo nečakali sme, že tá odozva bude takáto pozitívna, že ľudia na to až takto dobre zareagujú. My sme sa naozaj len snažili spraviť najlepšie, čo vieme. A tým pádom nás nutíte k nejakému zamysleniu, že čo s tým. Ideálne bolo naozaj prebrať ešte tieto témy dopodrobna s týmito ľuďmi, prípadne aj s ďalšími hostiami, ktorí boli pozvaní, ktorí ste nám aj vy sami odporúčali, aby sme ich oslovili. My sme ich oslovili všetkých. Mnohí boli tak, že im to kolidovalo už s nejakým termínom a s nejakým programom a mnohí možno odmietli alebo neprijali tú účasť práve, pretože možno sa báli, že to možno, neviem, že to nebude na nejakej postačujúcej kvalite alebo niečo také, lebo sa nám spätne potom ozvali, keď to videli, že sa im to veľmi páčilo a že keď bude na budúce nejaké vysielanie, že radi príjmu pozvanie. Čiže máme tam aj ďalšie zaujímavé mená, ktoré by sa dali zapojiť do takejto diskusie a naozaj ideálne by to bolo prejsť tému po téme a ísť trošku, nie že trošku, ale nakoľko sa dá do hĺbky a dať tomu priestor, dať tomu čas. A čo bola ešte taká ďalšia dôležitá vec, napríklad po niektorých ste komentovali, že na čo sme tam vôbec dávali týchto vládnych, že tých máte možnosť vidieť každodenne v televízii. No, jednak nie všetci pozerajú televízne vysielanie a tým pádom sú im tieto vyjadrenia, ktoré tam ozneli, nie známe.
A jednak sme viac menej celý tým, že boli pozvaní a síce neprijali pozvanie, tak sme deklarovali, že jednoducho takýmto spôsobom tam sa objavia a sme chceli dostať teda tomu slovu a zobraziť. A naozaj sme sa snažili povyberať vyjadrenia nielen také, aby sme teda, lebo ono vždy sa to dá nejak vybrať a zostiať tak, aby sme ich mohli zobraziť nejakým nevhodným spôsobom. Naozaj sme sa snažili vybrať nejaké kľúčové vyjadrenia k daným témam. Veľakrát sme zistili, že vlastne s tými vyjadreniami aj tých provládnych sa dá súhlasiť, hlavne s tými prvotnými z tej prvej vlny, ja som to aj spomínal v tom vysielaní, že bolo pre mňa zvláštne už s odstupom času vidieť, že tie prvotné vyjadrenia tých provládnych odborníkov mali hlavu a petu, dalo sa s nimi súhlasiť, naozaj z takého bežného občianskeho pohľadu dávali zmysel a naozaj zaujímavé vidieť, že vlastne v priebehu toho času si začali protirečiť sami sebe, ani nie svojim oponentom, ale naozaj protirečili sami sebe a svojim predchádzajúcim vyjadreniam. Čo je potom také zvláštne, že kde sa stala chyba, keby som tak ľudovo povedal, alebo kde nastal ten zlom, že zrazu začali presadzovať veci, ktoré sami oni predtým považovali za nezmyselné a nie v súlade so zvedou a s nejakými odbornými stanoviskami. Čo bolo napríklad zaujímavé pri rúškach, tie prvotné vyjadrenia práve pánov Klempu a Celca, že to nemá žiadne vedecké opodstatnenie, že je to čo čisto symbolická a politická vec. Čiže to naozaj sú také zaujímavé veci, keď to človek tak vidí so vstupom času a dúfam, že aspoň takto sme mohli nejak predostrieť ľuďom vlastne to, ako sa to celé menilo, ako to prešlo nejakým vývojom a kde sa teraz nachádzame. Takže uvidíme, čo viac menej sa nám podarí nejakým spôsobom doriešiť. Uvidíme, že napríklad jedna z vecí určite, ktorú chceme spraviť, že tento zostrih ponúkneme aj našej verejnoprávnej televízie, keďže nebola schopná diskusiu zrealizovať z vlastných zdrojov, alebo teda z našich spoločných zdrojov, keby som to mal správne povedať, tak nech aspoň využijú tento materiál, ktorý sme my prichystali, ako ľudia môžu odvysielať, dáme im k tomu plný súhlas a plné práva z našej strany. A boli by sme samozrejme radi. No keď to neodvysielajú ani v tejto podobe a nič nespravia, tak potom je naozaj na zváženie, že čo ďalej s našou verejnoprávnou televíziou, lebo toto je práve vec, ktorú si myslím, že veľa ľudí tu na Slovensku od tej verejnoprávnej televízie očakáva, aby takéto diskusie tam prebiehali. Takže uvidíme, čo nás čaká. V každom prípade sme radi, že tie ohlasy sme mali veľmi dobre. Veľmi pekne vám ďakujeme. Nielen v mene našom, ale v mene naozaj všetkých tých, ktorí sa do tohto zapojili a ktorí dali do toho svoje vedomosti, svoje skúsenosti, svoj talent na to, aby sme mohli vidieť naozaj veľmi pekné uputávky, aby sme mohli vidieť veľmi pekné grafiky, aby to štúdio vyzeralo naozaj ako filmové štúdio alebo televízne štúdio. Veľmi dôležitá možno vec pre vás, lebo vidím to aj v tých komentároch, nie je asi cesta tá, aby sme sa aj naďalej nejak riešili, že mali nejaké výhrady medzi sebou, očkovaný voči neočkovaným a naopak. My aj túto reláciu sme, alebo teda tú online diskusiu sme pripravovali spoločne, tak očkovaní ako neočkovaní, aj naši signatári sú tak isto, čiže dá sa to a naozaj my hľadáme tie cesty, aby sme sa spájali, alebo teda aby sme sa nerozdielovali zbytočne na tejto téme. A bolo by fajn, aj keby sme aj v tých diskusiách, aj celkovo v tom živote tomuto prestali venovať pozornosť a posudzovať ľudí teda podľa tohto, lebo nás čakujú asi ďaleko iné starosti a naozaj by sme mali skôr upriamiť tú pozornosť na to, že prečo nás niekto tlačí do toho, aby sme boli rozdelení a aby sme sa navzájom nálepkovali a prečo nám niekto nastoluje prostredníctvom odborníkov, ktorých kredit je už naozaj otázny, o to vidno aj po tejto diskusii, aby nám prostredníctvom týchto odborníkov nastolovali potom opatrenia, ktorých zmysel je takisto rovnako otázny a ktorý nás naozaj vedie len k tomu, že sa tu potom to obyvateľstvo delí na rôzne tábory, takže sme naozaj radi, že aj túto diskusiu sme mohli priniesť v takomto konsenze spoločnom dvojtáborovom a že teda berte to tak naozaj, že tí ľudia mnohí, ktorí za týmto projektom stáli, tak sú zaočkovaní a patrím rovnaká vďaka
ako hoci komu inému. Takže, a naopak z tábora očkovaných, aby patrí rovnaká vďaka tým, ktorí boli tu na projekte nezaočkovaní a pracovali na tom s oduševnením, pretože to vnímajú, že tá diskusia tu chýba a to bol vlastne aj ten hnací motív nás všetkých, aby sme toto spravili najlepšie, ako vieme. Takže držte sa, pekný večer a budem vás informovať teda, že čo ďalej s našou iniciatívou. Ahojte.